Čatí kamaráti, som späť, hej. Dnes budeme hrať Piggy. Áno. Ako originálne, ne? A... Robloxová Piggy, to je rozdiel. Hej. Hej. No, nezabudnite like a subscribe a už ideme do toho videa. Zabudol si spomenúť, že hráš so mnou a so svojím bratom. Hej. Prosím ja, chcem ukázať dvojčky. Smeknutá Zero, ty máš dvojčky? Ja mám dvojčky, ty nevieš, už dávno mám. Kamo, ja si práve na nich šetrím, oni stojí 6, ako 630, a ja mám 650 alebo 640. A ja mám 450. 460. Ty si môžeš kúpiť Zizinu, ale ja si... Mne sa páči Zizi. Aj mne ako nemyslím. Jeden typek videl, že druhý typek videla, že ako takto má trávu. Úplne som nezvyknutý teraz. Zober plank. Niekto musí zobrať plank. Ja. Úplne nezvyknutý. Ale nie, už niekto zobral plank neskoro. Ja som úplne, že nezvyknutý teraz. Som mal takú malú obrazovku, zrazu mám veľkú. Ti chcem povedať, že Piggy neviem, kde sa spáme. A nie. Kto má plank? Niekto ten typek tam. Ten typek tam, ktorý ide ku nám, ten modrý. Poď hore, lebo tam sa spávne Piggy. Piggy has woken. Tam je, pozri, vidíš, tam je. Aha, tam sa spávne. Prečo je na jednom mieste? Ona nás nevidí, ako vážne. Kamo, tam máš ten plank. Branch. Piggy ide hore, nejde hore. Piggy nejde hore. Piggy ide hore. Zoskoč, ale smerom von. Nezoskakuj, ona sa nevie dostať hore. A pritom je to player. Je Piggy? Hore ide. Je takedy môžem v pohode vyskočiť a takedy nie. Ona nezoskočila, ty kokše, jaký logic. Nie, intermission, rýchlo sa... A, ste napojený. Rýchlo player, /player. No neviem, aká mapa je. Prosím ja. Kamo, Yes! Kamo, prvýkrát uvidím dvojčky v akcii. Oh my god. Prosím ma, neospík. Je plán. Nezabíjaj ma. OK, ale potom ty nebuď ani sa nepoš dať tomu Georgeovi jablčko. Ani zobrať pušku a zastreliť ma. Ak ma zastrelíš, tak te zabijem, OK? Pušku vezmem a pokúsim sa zabiť mrpy. Áno, Mr. P. Chcem vidieť jeho ospávanku. Sluchadlo spadlo. Jo, ja nemám nové pasce do Piggy, potrebujem si nakúpiť pasce. Raz sme zapli Piggy a Mr. P, on ešte predtým, ako sa začala hra, prišiel na spawn playerov a vypol tam asi 3 typkov. A normálne, my sme vyšli, on bol ešte... Už stihol vypnúť 2 typkov. What? Už za chvíľku som na spawne. Už som tu? Mám ju! Takže to sa nedá preskočiť mňa, okej, to som zistil. Teraz ste len vy dvaja asi. Nie, ale aj keby sme boli len my dvaja, nezabíjajme. Potom čaká Georgieho pochuťka. Nie, ak oddáš mu tú pochuťku, tak ťa zabijem, okej? Myslím to vážne. Ja už som našiel jednu pochuťku. Seriously? To máš Georgie. Ahoj, doby. Išiel môj pes tu, do izby. Celá si hladkanie. Dobre, budem tu čakať na spawne, lebo naozaj... Ide po mne Mr. P. Povedz Gabrielovi, že mám plank, ale ide po mne Mr. P. Ja budem čakať na playerov. Tu má jaké známe pesničku. Plank je položený. Laď ho. Mr. P sa... Gabriel, mám nápad. Nalakajme, Pozor, nechoď tam. Nalakajme. Mám ho. A zavri mu dvere, aby nemohol výjsť. Gabriel ma počuje? Nie. Bohužiaľ nie. To je škoda. Poď, mám dvoječky, kto sa snaží dačo na mňa.
som zamriel. Ahoj, Gabrielko. Ja som v potrubí, nechoď do potrubia. Ja stražím Giorgio aj plus hráčov. Ok, aby sa nedostali. Ty stražíš Giorgio? Nie, ja stražím Giorgio a ešte zabijem playera, ktorý sa spálne. Som taký toxic. Aha. Ok. Lebo ja práve vychádzam z oranžového, tak aby sme náhodou nezabil. Ok. Lebo ja som stál pri spálne. Tararam. Hovor mi, kedy vyjde Mr. P z toho oranžového. To je pre mňa veľmi potrebné. Teraz vyšiel. Už ide za mnou. Áno, ide za tebou asi. Áno, ide za tebou. Ups. Daj pozor na ňo. Idiot. Kde je Gabriel? Neviem, asi išiel do zelenej. No poď. Prečo sa to ešte nikto nespálil? Gabriel, pozor, ide Mr. P. Go away. Nikto sa zatiaľ nespálnul, vieš čo? No to nudí. Ja idem za vami. Gabrielovi, nech... Počkej, ja vám budem pomáhať zamradiť z Mr. P, lebo vás zabije, za chvíľko to nechcem. Alebo vieš čo, budem taký trápny človek, že až. Hej, ty Mr. P, on sa mi lagol. Sebi, nechoď po mne. Tak ide po mne MRP. Nechoď. Vidím ho. Žiadny player sa nenapojil. Ak vidíte nejakého playera, tak mi povedzte i hneď. Ale Sebi, ty si tam položil pasce, ja tam teraz nemôžem ísť. A MRP ma môže vypnúť. Chcem byť toxic. Hor! Haha, budeme akože naháňam ťa, okej? Kde je Gabo? Mám byť si mysleli hráči, že nie sme takí toxicovia. Nechoď. Ale pozor, lebo ja sa chytím do pasce, tak nebuď za mnou. Gabriel alebo Mišo, ak uvidíte nejakého playera, tak mi hneď oznámte. Počkej, idem si zabraniť Mr. P, lebo on je taký otravný. Ja som tam vložil to a pritom ma to nezabilo. Ja som vôbec neskočil do tej pasce. No rýchlo, už sa to niekto konečne napojí. Chcem byť taký toxic player, chcem zarobiť. Môžete dať Georgiemu jablčko, bo je otravný človek, vieš čo? Úplne posuniem tu. Georgie, poslúchaj ma. Poslúchaj. Yes, baby. Nezabil Gabriela. Ale ak mu dáš, tak te zabijem. Gabriel, počuj. Pozor, pozor. Idem tam. Nie, tam nejdem. Všetky jablčka. Ak niekto jeden z vás dá jablčko, ešte ja ti pomôžem zabraniť to blbého místa. Mám dynamit. Kde sa spawnuj playery? Už vás budem začať zabíjať, okej? Nie. Áno. Nie. Ja som nedal jablko. Okej. Opováž sa ma zabiť. Nie. Budem tu čakať na playerov. Nie. Kde mám položiť faklu na tejto mape? Ty naozaj nevieš, Gabriel, do jaskyni. Do jaskyne, mi to je jedno. Čo? Mám, yes, nový player sa napojil, mám ho. Yes, konečne som volal. A Georgie tu nie je. Pozor, idem do jaskyne, uhni. Yes! Mám ho. Podáček. Pozor, Sebi, lebo... Ty chodíš... Povedz Gabriel... Gabriel zomrel. Nie, teraz Mr. P ide po mne. Počkej, budem ti pomáhať, aby ti nešiel po tebe, lebo je otravný človek. Počkej, uhni mi si. Nie, ty.
Nie, tam nechoď. Ty si zomrel? Pomoc! Blokujem ho. Neblokujem ho. Teraz ho... Sorry! Snažil som ho sa Ja už som mal escapenúť, už som mal kladívko. Som nechcel. Ja už som mal kladivo. Som mal escapenúť. Prvýkrát. Sorry. Ja som sa snažil zabrániť toho Mr. Len ty si išiel do cesty. Hneď som späť, idem si po keksík. OK. 120. Počkej, ja chcem pokupovať pasce konečne, lebo naozaj ma to štve. Počkej, mám viac? Počkaj si. Môžem toto kúpiť. Ešte kúpim si kamufláž asi. Hej, kúpim si kamufláž. Akú kamufláž? Myslím, že ja nemám šprint. Prečo? Lebo môžem dať iba 3 veci. Ja viem, hej. Teraz som si kúpil Gallery, Player. Aj Gallery blbá. Blbý Gallery. Player! No wow, to je Player plus bottom. Prečo to? Yes. Prosím ja, alebo Mišo. Garo, nezabíjaj ma, prosím. Áno, ty si Piggy. Garo, prosím, nezabíjaj ma. Okay. Garo, ja to nepôžem. Mišo, Gabriel je Piggy, takže ak dáš tomu Dokimu tomu kostičku, tak ťa zabije potom. Sa to tu trocha nezlost. Ešte nie, väčšina tam je niečo, ale okej. Tu mám oranžový kľúč. Kde je oranžový? Havím tam dole, ide. Išo, počuješ ma? OK, dobrá. Karo, kde si? Gabriel je blízko mňa. Nie, Gabriel, to som ja. To som ja, Gabriel, nevypínaj ma. Nie, Gabriel! Uteč, potrebuješ utiec. Vypnúť. Uteč. Gabriel povedal, že uteč. Garo, nechoď za mnou. Existuje bug, pomocou ktorého môžu vyliesť tam hore bez... Ja viem, A prečo ma ide vypnúť? Haló, Gabriel, to je nefér. Garo, prosím, ma nezabíjaj. Gabriel, víš, ma nezabije. Nezabíjaj Miša, Gabriel. Povedz mu, že toto ten player, potrebuješ utiec. Potrebuješ utiec. Ako? On ma stráži. Počkej, on ťa nezabije, lenže potrebuješ utiec. Dobrá, nech ma ani nenaháňa, lebo náhodou sa ma dotkne a budem ryb. Mám plank. Fajn, Gabriel. Gabriel. Run. Kde? Máš drevo už? Máš kladivo? Mám kladivo. A mám ešte zelený kľúč. Máš zelený kľúč? Seriously? Zelený kľúč je tu na sebi. Tu poď. Počkaj. Poď hore. Kde je zelený kľúč, lebo ja chcem mať konečne, lebo som ešte zatiaľ nič nezískal. Keď prídeš tu na je zelený. Dankeschön. A idem hore. Renicho tu? Ideš tam, ok. Ja nezabijaj ma, bez tu. Domkol si oranžový kľúč?
Áno, už dávno. Zober vajíčko. Ja mám červené, rýchlo zober zelené vajíčko. Idem, a kde je? Počkaj, kde je? Piggy, neviem. Ja myslím Tu vajíčko. je. Kde si? Vajíčko tu je. Kde som ja? Prosím ma, nezabíjaj. Mne sa to laguje strašne. Tu som. Tu. Už je odomkol? Tam. Tu. Uhni. Poď. Zelený kľúč si odomkol? Áno, už dávno. Nechod tu, Gabriel. Opor sa to ísť. Ty. Ja mám kladivo, ale neviem, kde som ho položil. Počkej, ja zoberiem kladivo, okej? To nechaj na mne. OK. Takto dal kostičku, ide ho zabiť. Takto mu dal kostičku. OK. Ja nie, Gabriel, ja nie. Ja nie, Gabriel, ja som zo sebe. Gabriel, Míšo nedal tiež. Môžeme utiecť. Utiekol som. Ja ešte nie. Povedz, Gabriel, už som utekol. Jaro, môžeme utiecť. Nie, ale ja. Ja nie. Poďme dať... Čo dáme, akú mapu? City. Nie, Gabriel Mišo nedal hlasíčku. City. City? OK, utečme City. Pamätáte, že sme raz utiekli už. Pam. Mišo, Gabriel bude vždy s tebou. Že vraj, neviem prečo, ale to je zlý nápad. Aby nezomrel. Player! Nie, lebo player je vysoká šanca, že budem ja. Tak dajme player, joj. Kto votuje za traitora? Ja nie. To nemyslíš vážne. Ako... Ja som traitor, ja som traitor. Nezabíjaj mňa ani Gaba. OK, ale vieš o tom, že môžeš zabiť traitora, ale prosím, nezabíjaj ma s puškou, OK? Nezabíjaj ma s puškou. Keď ťa zabijem, tak sa skončí hra. Áno, ale prosím, nie. Nie, Zizi, nemáš to byť. Piggy ma môže zabiť, ale aj nie. Takže to som úplne že zmetený. To je blue keycard. Mám blue keycard. Ale sebi ty escapeni až posledný. Najprv escapneme ja s Gabrielom, až ty ako posledný. Rozumieš mi? Okay. Lebo keď escapne tento... Haló, Pigina. Haló. Musíme ísť hore. A ako ten typek? No, tu poď, Mišo, domkni červený keycard. Grandma ide hore. Mám nožik. To je to hore? Je, Piggy? Tam je? Nie. Typek. Áno, poďme dole, poďme pomaly dole. Nie. Ide tu. Kde Piggy? Dole je. Nás obklúčili. Nejaká divná. Kde je Zizi? Potrebujem rýchlo dať jej travičku, bo ma otravuje. Ja neviem, ja teba zlodujem. Á, vidím Zizi. Pozor, a ja idem za tebou. A vlastne za mnou Piggy. Tak Piggy, že no. Help me. Neneď túto budovu sebi. Niekto zomrel kvôli Piggy. Dajme túto budovu. Ale počkej, chcem niekoho zabiť už.
To aj tak nič nezískaš. Počuješ ma? To trochu laguje. Tebe aj tak nič nezískaš. Pohej budovy, tam je žltý kľúč. Mám konečne niekoho. Sebi. Takže Eli ma nemôže zabiť. Ja som do ní nabúral, chápeš? Sebi, ty ma vlastne počuješ? Áno, počujem. Že... Som v druhej budove, okej? Kde? Počkaj na mňa. Kde ide ešte v range? Kde ide v range? Už neviem, sa nepamätám. Počkaj, stoj, Sebi, stoj. Mám žltý kľúč. Môžem ho ja? Ja ho, že mám. Pozor, Pig ide hore. Mám pocit, že má. Poď dole, rýchlo. Je? Poď. Zober ten karot. Stále nemám ten karot. Joj, mohol som zobrať karot. Zober v range. Ale... A pozor, idú tu Pig. Majka, nezatvoraj mi dvere, hnusa. Ja som hnusný, vieš čo som spravil jednému playerovi? Ty si ma normálne to obklúčil teraz. Ty si ma normálne obklúčil. Ale vieš čo som... Počkaj, ty si mŕtvý? Nie, ale obklúčil si ma predtým. Kedy? Utek. Ja obklúčil. Ty si obklúčil mňa, lebo Piggy normálne všetci šli zo všetkých stran. Ale nevieš, čo som spravil jednému playerovi? Ja som mu zavrel dvere, takže zomrel. Pozor, to som ja. Ja viem, to som... Pozor, tam je grandma. Neviem. Potrebujeme len key-code. Keď budeme mať plank, tak všetko bude ľahké. Poď, Zizinka. Íď. Môžem zabiť Zizi? Ja môžem, Mne naháňajú obidve. Musa nie. Kde sú? Vyp sebi. Takže... Počkej, mám pocit, že ma Piggy nemôže zabiť. Normálne som otvoril dvere a tam hneď bola Eli a normálne ma nezabila. Takže... Najdi plank. Neviem, kde je, chápeš? Oranžový keycord. Ja som sa zľakol. Nestraš ma už. Ja som ti nikto. Nie? Mouse, nechoď ma za... Oni idú za tebou. Poď rýchlo! Utekať! Oranžový keycard musíme nájsť. Víš o tom, že traitor môže položiť pascu? No, nepokladá. Potrebujeme granát. Veď oranžový keycard. A kde je ten oranžový keycard pre Boha? Ja asi je v zelenom keycarde, joj. Mám zelený. Máš zelený keycard. Máš? Rýchlo dom ti. Budeš mať problém. Tu, prečo si tam nešiel? Lebo mouse, to naháňa nás mouse. Je to, vieš o tom, že to je poprvé, toto. Pozor, aby to nebola, grandma. Skoro ma dostali, normálne tak blízko mám to, že... Ako sa mám dostať dnu do tej budovy? Sebi skúsi ich odlakať. Nie, ja. Tu poď sem. Tu poď. Tu, nechoď. Tu poď. Ide aj druhá. Tu poď sem. Tuto je ten target locked, okej? Som ja. Nezasvietne sa tam. Škoda. Ešte chvíľu. Ale idem teraz dookola mesta, teraz idem späť do spawnu. Mám oranžový keycard.
Ja som skočil dole a Vieš, že Grandma ide za tebou, ale Ellie ide za viem, mnou. ja som skočil a skočil som presne do Grandma. A zomrel si? Nie. Ja som skočil do nej, ale ona bola rovnako šokovaná ako ja. Preto te nesiel. Zizi, zabij sa. Som von. Som pri Zizinke. Práve tam ide za mnou, Ellie. Som teraz v druhej budove, nechoď tu. Ani sa neopáš. Ide po mne. Máme 2 minúty. Kde? Oh my god. Tlakaj Piggy, alebo povedz mi, kedy idú hore. OK. Už idú hore! Počkej, nič není. Je tu granát. Mám granát. Asi pôjdu za tebou. Musím položiť. Nemám skvítku. Rýchlo odbuchni. Idú po tebe. Super. Jest, druhá playerka. Tretia. A kde je Plank? Neviem. Pozor. Vieš to, že bez Planku tam nemôžeš sa dostať? Kde je Grandma? Neviem. Ona ide za mnou. Áno, ide za mnou. 59 sekúnd. Máme minútu. A kde sú tie dvere? Poďme zabiť. Toto uhacie. Uhasovacie. Sebi, poď do druhej budovy. Ideš ma zabiť, aby si... obklúčili ma obidve. Kde si? Môžem ťa zabiť? Zabij ma. Nechal som sa dokališiť. OK, yes. A Gabriel kedy zomrel? Mám pocit, že Grandma alebo jeden z nich zabil. Ale Sebi, normálne, jak si ty naháňal, takže odomkol som to. Idem teraz rýchlo preč. A ja som zoskočil a Piggy presne vtedy vyšla na schody. A ja som skočil a presne som skočil do nej. A ja že, oh my goodness. Že proste, že, what the hell? A toto vlastne, a tá Piggy, že, skadiaľ si skočil, ma nezabila. Počkej, pripoj sa na Gabriela, máme super hru, ktorá je o Piggy, môžeš si zobrať hociaký skin. Ja už som tam, kamo, už som tam. Super. No, cieľom tejto hry je len, môžeš si zobrať hociakú Granny Piggy, ale počkaj, lenže... Ale my sme na rovnakom serveri, ale Gabriel tu není. Gabriel, pripoj sa na nás už. To je jaké cool. Čo máme teraz robiť? Nie sme na to istom serveri. My Kde si, Mišo? Mišo, kde si? Čau. No, cieľom tejto hry, poď za mnou. A vieš, ako to máš urobiť? Pozri. Napil som sa na teba, Gabriel. Tu potrebuješ ísť. Tu poď, nie, tam si s ním. Stlač toto Piggy hlavičku. Stlač to tu... Neviem, čo to je. A potom scroll si dole, vyberá si hociaký skin z book 1, z book 2, extras a potom alternatives. A môžeš si vybrať hociaký skin zadara. A ako si mám vybrať? Ak si tu teraz, tak stlač tú Piggy hlavičku na ľavo. Na ľavo. Chcem si zobrať soldier. Pozeraj, teraz som soldier, vidíš? Vyber si Piggy hociaku.
No čo mám robiť teraz? Okej. Už máš Piggy? Už som. Áno. Ja, ty si tá veľká Piggy, nie? Ja som ten crow. Jaj, čau. Vidíš? Ja som ten tvoja. No ja viem. Poď za Mám mnou. ísť. Poď za mnou. Tak, aby si mohol popočúvať svoju pesničku, tu potrebuješ ísť do ticha. Aj si smením skin. OK? Ja som ma to ako to robí. Ideme späť. Ja som tu dole. Kde si ty? Tebi. Ja som tu, ja som Zizi. A tebe ma ide zabiť. Pam, pam. Pam, pam. Pam, pam. Pam, pam. Pam. Víš, ako to musíš robiť? Slač action a tam budeš mať. Pam. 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 Počkaj, idem mu pomôcť. Teraz Sebi, ja chcem... Čo? Čo mám robiť teraz? Tak len užívať si skin. Ale počkaj, môžeš si meniť aj na viac, lebo počkaj, ja viem, že sú tu mapy. Môžeme hrať spolu, mám. Dúfam. Dúfam, že môžeme hrať spolu. Teraz som normálna. Počkej, pripoj sa na mňa, táto hra je dobrá. A teraz... Ako sa volá? Naval Warfare. OK. Napojím sa na teba rýchlo Sebi. Počkej, napájam sa. Naval Warfare. Máš. Už som napojený. Prečo som napojený? Ja chcem byť Američanov, veď Američania sú 4, 3, 2, 1, nie si tam stále. Som Američanom. Sebi nie si napojený. No. 10 sekúnd na to, aby sa tam napojil. Už si tam. OK. Treba učiť. Vykonám, pane. Bombarder, spaj. Stopiť. Treba bombardovať tú posratú loď. Som tu, ale ja som Japonec. Ako na Američanom. A ako? To som mi stihol. Ako mám ísť? Potrebuješ ísť change team? Nemôžem. Mám. Som nabúral do lode, joj. Harbor, napoj sa na harbor. Ja som na harbore, počkaj. Chcem ísť na harbor, rýchlo. Harbor, teleport. Kde si? Tu. Kde? Tu. Ja ťa nevidím. Nie sme na rovnakom serveri. What? Are you serious? Počkej, pripoj sa. Nie, ty si napoj na mňa. Kto do mňa strelil? Skús. Ty sa napoj na mňa. Lebo Gabriel je už napojený na mňa a... Pôjde fajn. Gabriel, kde si? Si Američan, rýchlo poď na harbor. Počkajte na mňa. Ty si kde?
Čo? No. Poďme na nejaký... Sebi, počkaj na mňa najprv. OK, potrebujem počkať na Gabriela. Na Míša. I don't know. Because when I go to rage quit, I destroy my PC and my mouse. Rage quitting time. Nemôžete sa vy napojiť niekedy na mňa? Ale vy sa stále na teba napájame. Ale nie, vždy, ale ja si neviem na vás napojiť. OK. Počkaj, či náhodou nie som na vašom. Nie som na vašom. Napojíte sa na mňa? Tak toto bude koniec videa. Že si toto video užili. OK, tak čauce, mravca, uvidíme sa na druhom videi.